ďakujeme. Ej, to už... To bude... No poď, ideme otvoriť. Ideme mu otvoriť? Ale utíkajte, lebo on dnes zobral iba jedno dieťa. Iba jedno? Iba jedno. Všetky deti sú deň, zvedalo to poďte dobre. ďalej. No poďte ďalej, kto je to? Choďte do obývačky. Do obývačky. Neboj, Dianka. Neboj, čert ti nič nespraví. A ty budeš Veronika. Áno, ja som A Veronika. ty budeš Dianka. Čert. Dnes si zobral iba jedno dieťa. Koľko ti ešte treba? Ešte 2. Kto to je? Máme tu ešte 2 deti. No tak ja si to tu zložím. Není ťa vidieť, staň. Ja už som unavený. No, kto to je? Tak, mám tu svoju knihu. Ty si ten čert, čo bere neposlušné deti? Áno. Tohto rokov mám tu do seba. Joj. No, opýtame sa tohto Mikuláša, čo tu Celý má rok v tej som vás knihe. sledoval cez takú veľkú sklenenú gulu. Aha. Celý rok. Písali mi tu škriatkovia veci. Ja sa hneď pozriem na vás. Aha, aha. Joj, kde to tu je? Tu je niečo. Dianka a Veronika Sharon. Ty budeš Veronika Sharon. Iva, fuj to. Teba tu nemám napísané. Dianka, No, počúvaj. to si ty? Povedz áno. No čo tam má ten Mikuláš napísané? Pomáha maminke v kuchyni. No tak to je plus. To je dobré. Vždy myslí aj na sestričku. Pani učiteľka ju chváli v škôlke. Ty si také dobré dievčatko. Povedz áno. Ale je tu aj druhá strana. Veľmi pišti. Pištíš? Ale pretože Veronika mi napísala, nerobí mi Ale zle. pišťať nesmie. Bije sa. Dianka. To je kamera. Sa biješ? Všetko toto je Pretože Mikuláš. Veronika. Nie, pretože Veronika. A tu mám ešte jednu vec napísanú. Nechce umývať zuby. Ukáž mi tie zubky. Ale pozor, Veronika Sharon. Vynikajúci študent v škole. Ty si dobrá študentka v škole. Myslím si, lebo v ještine som dostala Neboj sa, ťa nedá. 100%. Super. Stará sa o Ivu, chodí ju aj venčiť. Kto je to tá Iva? To je ten Halko, čo je tam. Aha. Bez kričania sa oblečie, umýje zuby, učese a spraví si vlasy. Áno. No ale tu je aj druhá strana, Ja pozor. viem. Neposlúcha, väčšinou treba kričať. Je to pravda? To je pravda. Provokuje a bije sestru. Lebo ona si vždycky začne. Vidíš ten Mikuláš? Nepomáha mamine a tatikovi v domácnosti. Dneska som vysávala. Dneskam to je pravda. No a čo tam ten čert robí? No počúvaj, šert, poď sem. Musíme sa poradiť. Tu je Dianka a tu je Veronika. Pozri. Berieš ty? Berieš? Nedáme. No dobre. Oni slúbia, že budú dobré. Dianka, Slúbíš? Áno. budeš mi slúbiť, že už nebudeš pišťať? Áno. Aj povedz. Nebudeš sa biť? Áno. A budeš si krásne umývať zúbky? Áno. No dobre. A kde je Veronička? Veronička, kde si? Tu som. Môžem ťa poprosiť postaviť sa. Budeš už poslúchať. Bez toho, aby museli po tebe kričať. Áno. Nebudeš už provokovať a byť svoju sestričku. Sľúbiš mi to? Sľúbiš mi to?
Tak dobre. A budeš už pomáhať doma. Áno, pomáha. Čert! Čo s nimi spravíme? Zaspievajú vám volačo? No tak mi niečo zaspievaj. A ja sa pozriem, či v tom veci niečo mám. Aj zatancujem. No, tak čakám. Áno. Skúčaka. Najskôr čertovi. Ja si trošku sadnem. Čerto. Komina, kedy si sa umývaš? Včera večer sobotu, keď som nemala robotu. No krásne. Krásne. On sa opáli, no vyskúšaj, či sa oprhne. Nie, to s tebou. A mne zaspievaš A niečo? Mikulášovi, choď Mikulášovi. Poď, neboj sa. Zaspievaj mi niečo. Ešte nepamätám. Mikuláš, čo mi dáš? Mikuláš, čo mi dáš? Tam deťom kláče a som zase klobače. Mám ti niečo dobré dať? No ale budeš už počúvať. Lebo ja to zistím cez moju čarovnú guľu. Áno. A ešte mi po tvoja sestička zaspieva. Dobre? A ty, Veronička? Bude to vadiť, ak aj zatancujem a bude to po anglicky. Nevadí. My si tu sadkáme a ty môžeš zatancovať. Dianka zatiaľ ponúkne Čert, perníček. Ponúkneš? Áno? No ale niečo by som si dal, lebo... Joj. Vyhľadlo. Jam. Ja si doberiem toto. Ďakujem. Dáš aj čertikovi? Oči. Nemaj sa čo. Vy poďakovať? Look to the sky, I'm shining down. Just listen up and gather round. Come on out and find the newborn king. Follow me to Bethlehem. Oh, she's a disco star. She will lead you right to him wherever you are. Join the dance and follow her, your disco star. Lift your eyes and see her shining, follow her light. Wherever you are. No viete. Tak to bolo nádherné. Aj ty dáš Mikulášovi a čertovi? Poprosí si ešte niečo, Samozrejme, Mikuláš? ja. Ďakujem. A ty si ešte Už mám aj niečo fúzy poprosíš? špinavé od čokolád. Každý mi niečo dáva. Nebuď lakomý, čertisko, daj to sem. Už ti aj palice dá po hlave ešte. Vidno zobrať tento. Tak, čert? Ja sa pozriem, či tu nie je. Ale ja som bol pozrieť ešte niekde dnes. Kde si bol? Kde si veľký? Ja som bol u vašej babky ňani. Ona je moja veľmi dobrá kamarátka. A pýtal som sa jej, tak som sa rozhodol, že nejaké balíčky dostanete extra za to, že ste počúvali babku ňaňu. Ďakujem. Prosím. A tu máte ešte originál odo mňa. Fíha. Čertisko jedno. Bude hladný. Stačí. Ďakujem. Ale zaujímalo by ma, či aj váš taký maminku počúvali. Áno. Moc niekedy aj neposlúchajú, že? Ale sú dobrí. Áno. Je dobrý taký. A maminka. Áno, sú dobrí. Super. A kde máte takýka? Ten išiel na nákup. No, no. Tak miau. Tak mi doneste jeho topánku. Topánku? Doneste mi jeho topánku. Ale tam je ďalšie, to nám Máme niečo pre maminku. Ďakujem, Mikuláš, no. Roztrhol No. sa nám tam, no, na tej ponožke. Nevadí. To asi čert spravil. On tu chodí po tajomke. Topánka. Jehoj, čert! Čert! Poď sa pozrieť. Koho je toto To je pánka? tatínková. Smrdí? Dnes sme už takú jednu mali.
Ja neviem, čo tu chlapi robia. Ale je to rozumiem. Tu dám aj pre vášho tatínka. No, ďakujeme. Táti. Môžem ťa poprosiť o ložičku? No, lebo ten čert by mu to Ty zobral. by si to zobral, že? Radšej Veronika. Nie? Veronika to priniesla, ty to. Nezobereš nám to.